Marek. Pamba bola. Pamba bola, Marek. Ste v poriadku? Tak keď bolo v poriadku, asi neleží na zemi. Pán Bobula, čo vás bolí? Udreli ste si hlavu? Toto vôbec nevyzerá dobre. Pomôžem vám stať, pán Bobula? Nie, nemali by sme s ním hýbať, čo ak má niečo zlomené. Ale čo ho tu necháme len tak ležať? Zavoláme záchranku. Ale nie je to vôbec také vážne, určite len v šoku však, pán Bobula. Čo, už máš titul aj z medicíny? Nie, ale nemusíme robiť z komára somára, len preto, že niekto dobre, spadol z replika. Dobre, pokiaľ sa na ňa nepozrie doktor. Tak zavolá mi niekto záchranku. Ale ma tu necháte. Áno, už volám. Umrieť. Pán Bobula, nehybte sa, dobre? Dúfam, že to nebude nič vážne. Zdalo sa, že má veľké bolesti. Ak to bude naozaj ten otras mozgu, to... Je to moja vina. Nie, ja som to prehnala. Nie, ja som ti nemala zničiť tú nástenku. Bolo to strašne hlúpe. Ale ja som sa ťa mala najskôr opýtať a nie ju len tak priniesť. Každá z nás má svoj čas. Nemali by sme si do neho zasahovať. Súhlasím. Ak to Marekovi zničilo zdravie, tak to za to nestalo. Nikdy by som si to neodpustila. Ani ja. Že čo tam s ním tak dlho robia? Už tu čakáme najmenej 2 hodiny. Ach, to nie je dobré znamenie. Marek? Tak, čo vám je? Pán Bobula, zleste z toho vozíka, to nie je na zábavu. A pokiaľ viem, imobilný ešte nie ste. Poďte. Tak čo, potvrdili ten otras mozgu? No už nás toľko nenapínajte. Tak zatiaľ. Ešte nie sú všetky vyšetrenia hotové, ale podľa predbežných zistení to vyzerá, že... Mám narazený maliček. Myslíš zlomený? Nie, myslím narazený. To kvôli tomuto sme volali záchranku? A čakali sme tu 2 hodiny? My sme si mysleli, že vy umierate. Si nejete predstaviť, ako to bolí? Keby som toto bola vedela. Ja som tu vravela, že to nebude také vážne, ale keby mňa tu niekto počúval. Ja nie som lekárka, ja som si chcela byť istá, že bude v poriadku. Keby si za každú cenu nepotrebovala dokazovať mi, že sa mýlim, mohli sme ušetriť 2 hodiny. Ale, dievčatá. Ja neviem, kde je východ.